You and me were meant to be, walking free in harmony. One fine day we'll fly away. You know that Rome wasn't built in a day. Hey, hey, hey. Angličtinu som začala študovať, keď som mala 10 rokov. A úplne nie mojím rozhodnutím. Dostala som sa do školy s výberovým vyučovaním, s rozšíreným vyučovaním cudzích jazykov a odtedy mi nejakým spôsobom prirastla k srdcu. Moje srdce predtým patrilo športu, patrilo hádzané a ja som milovala šport a milovala som hádzanú. Predpokladala som, že to bude moja cesta, moja kariéra. Zmenila som kvôli tomu gymnázium. Bola som zranená, musela som skončiť s hádzanou. Tak potom celú svoju energiu, celú svoju vášeň som vrhla do angličtiny a začala som sa naozaj pripravovať doma, začala som skupovať časopisy, začala som nahrávať správy z BBC, začala som pozerať Eurošport po anglicky a vytvorila som si v našom domácom prostredí Anglicko. What's the opposite? If God gives nothing to those who keep their arms crossed. Začala som učiť ako nekvalifikovaná učiteľka na základnej škole a keď som učila na hodine, tak som sa naozaj do tej role veľmi vsadila. Mala som piatakov, 10-ročné deti, ktoré som milovala a riaditeľka chodila pozerať na hodiny a keď ma zbadala, ako učím, povedala, že tu sa otvára na pedagogickej fakulte jednoodborové štúdium angličtiny, choď študovať jazyk, choď študovať angličtinu. Na súčasnom trhu je veľmi veľa jazykových škôl. Takže my hovoríme, že sme jazyková škola s pridanou hodnotou ešte jednej identity, ktorú máme a tu máme od roku 2012, je to Centrum inovácií Learn-a-Lead. Takže jazyková škola s nejakým takým iným oddelením, ako majú iné jazykové školy, ktorého cieľom je práve povzniesť a rozvíjať tú osobnosť učiteľa a lektora v jazykoch. Mám rada rovnováhu, mám rada balans, mám rada to, keď sú znevýhodnení, zvýhodnení, ale nie na úkor niekoho iného. Bolo zaujímavé, keď som začala hľadať, že ako sa inak povie harmón v iných jazykoch, tak všade sú takmer rovnako. Harmónia po slovensky, harmónia po anglicky, čiže ono to je anglický názov, tá harmónia.